7. 7. pripravené sú najnovšie správy. Srbiagas informoval, že cena plynu na voľnom trhu od 1. júla vzrástla o 12% a pre koncových odberateľov, ktorí majú právo na verejnú dodávku, bude od 1. augusta vyššia o 9%. V informácii zverejnenej na stránke Srbiagas sa uvádza, že od 1. augusta bude cena plynu pre verejných dodávateľov 28,94 dinára za meter kubický. Ceny schválila agentúra pre energetiku Srbska. V štátnom dátovom centre v Kragujevci bolo otvorené a pustené do skúšobnej prevádzky druhé zariadenie, kde sú zoskupené údaje bezpečnostných služieb, armády, polície a bezpečnostnej informačnej služby. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že je tu umožnená najvyššia možná úroveň zabezpečenia ochrany údajov. Toto zariadenie je 5-krát väčšie než v Belehrade a sídli tu aj prvá národná platforma pre umelú inteligenciu. V Novom Sade sa dnes večer otvárajú brány Exit Festivalu. Organizátori avizujú, že za 4 dni tu má prejsť okolo 200 000 ľudí. Štvordňové vstupenky sú vypredané a v predaji sú ešte jednodenné, ktoré si možno zakúpiť pred vchodom na Petrovaradinskú pevnosť. Z dôvodu masovej kultúrnej akcie budú na linke Belehrad-Nový Sad premávať dodatočné vlaky. Z Belehradu o 23. potom presne o polnoci aj o 1 hodine a z Nového Sadu o pol jednej v noci. O 3:30, 4:30 aj o 4:30 ráno. Vlaky budú mať zastávku aj na stanici Stará Pazova. Skončil sa školský rok, žiaci si užívajú prázdniny, no u osmakov čaká ešte zápis na strednú školu. Základnú školu Milan Hadžič vo Vojke tohto roku navštevovalo 46 osmakov, ktorí boli rozdelení do dvoch tried. Pri záverečnej slávnosti za žiaka generácie bol vyhlásený Nikola Vujinovič, ktorý tento titul získal aj za výborné výsledky v škole, aj za úspechy na rôznych súťažiach. Zaujímalo ho všetko od výtvarného umenia, hudby, recitácie až po prírodu. Vedy. Ďalej by chcel študovať na strednej medicínskej škole. Za športovca generácie bol vyhlásený Ignat Indič a za športovkyňu Tara Dobrodolac. Obaja by sa chceli dostať na gymnázium v Starej Pazove a naďalej by sa chceli venovať aj športu. Včera večer bola v galérii Mira Brtka v Starej Pazove otvorená výstava umelca Vladimíra Pricu. Na prvý pohľad veľmi pútavé obrazy majú v sebe hlbšiu myšlienku. Podľa výtvarnej kritičky Maji Živanovičovej, ktorá výstavu aj otvorila, autorové obrazy predstavujú ostrú kritiku spoločnosti a doby, v ktorej žijeme. Maliar zobrazuje ľudí, ktorí sú nešťastní a cítia sa sami, ale všetko je to prikryté akoby humorom, žartovnou atmosférou, preto treba žart a sarkazmus odkryť a hlbšie sa zamyslieť nad pravým posolstvom obrazu. Vladimír Prica hovorí, že jeho inšpiráciou je každodenný život, situácie, ktoré sa každému bežne stávajú. 20 obrazov si môže verejnosť prísť obzrieť do 15. augusta. Vychádza nový týždenník Hlas ľudu, tentoraz ide o číslo 28 a v ňom je na 52 stranách veľa zaujímavého čítania, okrem iného aj o témach zo Starej Pazovy. Napríklad sa v najnovšom čísle píše o tom, že vo Vojke sú ukončené práce na vodovodnej sieti, že sa v Starej Pazove konala tribúna k 3. výročiu Združenia invalidov, ktorí trpia chorobami obličiek a je to aj rozhovor s úspešným režisérom Alexandrom Bakom. Hlas ľudu prichádza k čitateľom predplatiteľom v piatok, alebo sledujte tento týždenník na stránke hl.rs. Zo spoločnosti Gas Ferromont oznamujú občanom, že v piatok 8. júla v Starej Pazove sú naplánované práce na rozvode vysokotlakového oceľového plynovodu pri kruhovom objazde smerom na Golubince. Z toho dôvodu na časti siete nastane krátkotrvajúca odstávka dodávky plynu, a to v čase od 10. do 16. hodiny. Teda Golubince a všetky priemyselné objekty v okolí budú mať prerušenú dodávku plynu. Všetky bližšie informácie občania získajú na čísle 022 313 314 alebo 314 315 alebo na čísle 0800 31 3133. Podľa informácií z elektrodistribúcie zajtra od 8. do 14. hodiny je plánovaná odstávka elektrickej energie v Nových Bánovciach na Kablari. Elektrinu nebudú mať bytovky 1C, 1D, 2C, 2D, 2E a 2F. Rovnako v piatok od 8. do 14. hodiny ostanú bez elektriny celé Staré Bánovce, okrem ulice Zdravka Jekyča od čísla 115 a 126 do konca ulice.
Zajtra sa mierne ochladí. Meteorológovia hovoria, že celý deň bude oblačno, bez slnečných lúčov a dokonca pripúšťajú aj možný dážď. Teplomer bude ukazovať od 17 do 24 stupňov, takže by malo byť príjemne sviežo. Mierny vietor zafúka zo severozápadu. A čo v závere hovorí vojvodinský kalendár, dnes má meniny Veleslav, zajtra Ivan a Johana. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.